A můžeš začít. Dobre, takže dobrý deň. Volám sa Peter Baukmec. Mám 21 rokov, o necelý mesiac mám 22 a študujem na Prešovskej univerzite prekladateľstvo, angličtina a ukrajinčina, čiže aký môj obor prekladateľstvo. A pochádzam z Prešova, z tretieho najväčšieho mesta na Slovensku. Záľuby, tak hrám na klavír, šport, mám rád aj jazyky, takže tiež sa učím. Programovanie tiež ma chytilo. Záľub to tak všetko. Zajakávať som sa začal, keď som mal 3,5 roka. Išli sme k našim rodinným známym a mali tam veľkého psa, a koliu, volá sa Aja. A keď som sa s ňou hral, tak vždy som jej nejak buď šliapol na chvost, alebo na lápku, alebo som ju pritlačil do kúta, začala sa báť a štekať. A raz som asi jej šliapol zás na chvost a začala ma naháňať, ale skôr sa asi chcela hrať, viete, ale ten pes bol pomaly väčší ako ja, takže som sa ho zľakol. A bežal som k otcovi, ktorý mal akurát zapalenú cigaretu a vlastne som sa mu tú cigaretu chytil. Takže to bol asi ten šok, ktorý spôsobil to zajakávanie. A odvtedy 2 mesiace, 3 som nerozprával nič. Som ukazoval, čo chcem tam, toto. A vlastne po tých 3 mesiacoch som sa rozhovoril znova, ale už vlastne aj s tým zajakávaním. A od vtedy to vlastne šlo až do dnes. Co k tomu sportu, co tě tam zajímá z toho sportu ještě? Do športu tak ja behávam stále večer, väčšinou, a posilovanie. A v televízii, čo ide, tak tenis, hokej, snowboarding, to všetko. Jak si s tím radíš ve škole? Jednak si ve škole překladatelství, asi taky je to hodně spojené s mluvením. No, dosť. Začal som to riešiť liekmi, s ukľudňujúcimi liekmi, lebo som zistil, že keď si dám na tabletku, tak mi to uvoľní čelusť a celkovo ma upokojí. Takže tak prípadne, keď rozprávam, tak si vyťukávam a niekedy snažím sa slabíkovať, nenápadne, keď sú nejaké ťažké slova, alebo si vyťukávam. Takže tak. Jak bys řekl, jak se ti mluví teďko? Teraz začal som zle, ale postupne je to lepšie, keď sa uvoľňujem. Cítíš, že je to lepší? Postupne. Můžeš nám něco přečíst? Je knížka. Je to česky, bohužel, ale
myslím si, že to nějak zvládneš. Tam si otevřít jedno kousek. Jak se Švéd Rumcaj stal loupežníkem? V Jíčině v krámku pod věží dělal už 9 let tačinu Švéd Rumcajs. V řemesle se vyznal a co udělal, bylo lidem pro radost. Takovéhle bylo Rumcajsovo ševcovské vyznání. Dobrá polta, to je grunt spravedlivého světa. Nesmí být těsná, aby si v ní ani malíček nepřipadl jako šipnutá dušička, ale taky zás ne moc veliká, aby si v ní ten malíček nepřipadal ztracený. Na kopytku a malým kladívkem podážel střevíčky panenkám pro paní a mužské měl kopyta zrostlejší a kladivo těžší. Ale když potřeboval podrazit ty jíčínský starosta Humpal, vzal si Švéd Rumcaj z dílo vždycky rovno do kovárny. Půjč mi kovadlinu a pepelík, řekl kovaři Standovi a narazil starostenský střevíc na kovadlinu a byl do něho perlíkem. To proto, že Humpal měl nohy jako sloní tlap. Dobře, stačí. Jak se ti četlo? Hrozně. Špatně. Pamatuješ si něco z toho, co jsi přečetl? Ne. Nepamatuji. A ještě mě tak napadlo, když tam študuješ tu ukrajinský jazyk, mohl bys nám říct pár vět ukrajinsky? Viete čo, ja akurát len začínam, takže... Ne, ještě. Takže ešte nie som v tom. Ještě ne. Dobře. Dobře, takže děkuji. Powiedz, ktoś uczono ci coś z ręką, tak? Jakieś Učil tě někdo z rukou třeba něco dělat? coś robiłeś już? Že jsi tam, jsi říkal, že jsi vyťukával? Nie, na to som sám. Twój spôsob, tak? To je takový tvůj způsob. Vlastne vyťukávať si a je to lepšie. Okay. Oveľa lepšie. Dobře, takže děkuji. Dziękujemy.